Slová kultúrna vojna neopisujú dostatočne dramaticky to, v čom sa súčasná západná spoločnosť ocitla. Existenciu šialeností, o ktorých pokiaľ sledujeme kultúrno-etické spory, pravidelne počúvame, by pred približne 20 rokmi predpokladal asi len málo kto. Rovnako nepredvídateľnou ako miera týchto šialeností je aj existencia novodobej verzie honu na čarodejnice, ktorým sú v súčasnosti niektoré kruhy spoločnosti posadnuté. Tí, ktorí odmietajú priznať, že sa muž môže stať ženou, že belosi sú štruktúrami súčasnej spoločnosti neskutočne zvýhodňovaní, alebo odmietajú opovrhovať históriou vlastnej civilizácie, sú v lepšom prípade progresívnymi puritánmi označení za bigotov, homofóbov, transfóbov, rasistov, xenofóbov, katolibancami a tak ďalej. Stačí si vybrať nálepku. V tom horšom prípade prídu o prácu alebo sú fyzicky ohrození. Ortodoxný židovský komentátor Ben Shapiro napríklad vo svojej knihe The Right Side of the History uvádza, že na každej prednáške, ktorú má na pôde amerických univerzít, musí byť chránený masívnou ochrankou. Prečo sa naša spoločnosť bláznila? A prečo sa tzv. Elity s takým nadšením púšťajú do ostrakizovania celých skupín obyvateľstva? Ešte na konci 20. storočia predsa nič nenaznačovalo tomu, že by sa svet mal jedného dňa vydať touto cestou. Dokonca ešte v prvých rokoch súčasného storočia mali ateisti ako Richard Dawkins či Sam Harris pred svojimi očami víziu racionálnej budúcnosti bez náboženstva, v ktorom bude väčšina rozhodnutí robená chladným a citovo neskresleným úsudkom. Táto vízia budúcnosti, v ktorej nebudú ľudské oči zaslepené Božím bludom, fascinovala množstvo mladých ľudí. Debaty, v ktorých sa Dawkins stretával s kresťanskými apologétmi či moslimami, plnili sály a dodnes majú na YouTube milióny zliadnutí. Množstvo mladých ľavičiarov, ktorým ich bohatí rodičia v USA platili školné na prestížnych univerzitách, sa tešilo na budúcnosť, v ktorej sa ľudia nebudú neustále bať večného utrpenia a budú si užívať život, pričom ako morálny kompas budú používať svoje racionálne zmýšľanie. Douglas Murray vo svojej knihe Šialenstvo davov píše: Všetky veľké rozprávania o našich životoch sa zrútili v poslednom štvrťstoročí. Predovšetkým sme sa definitívne odpútali od náboženského vysvetlenia našej existencie, ktoré sme už od 19. storočia prijímali stále menej. V minulom storočí sa potom namiesto náboženstva dostali do popredia sekulárne nádeje, reprezentované rôznymi politickými ideológiami. A v druhej polovici 20. storočia sme dospeli do postmodernej doby, ktorá sa vyznačuje všeobecnou nedôverou k veľkým rozprávaniam. A vtedy sa čosi desivo pokazilo. Západná spoločnosť, ktorá dlhé storočia fungovala na pohon katolíckej cirkvi, mala odrazu prejsť na inú pohonnú hmotu. Rovnako ako v prípade auta, ktoré nezastaví na benzínovej pumpe, aby dočerpalo palivo, sa ale ani v prípade západu zmena neprejavila okamžite. Židovsko-kresťanské hodnoty boli ku koreňom západnej spoločnosti vďaka umeniu, filozofii či tradícii tak silno prirastené, že sa nedali rýchlo odstrániť. Západ teda ešte niekoľko desaťročí fungoval na týchto hodnotách. A keď sa strácali a auto bez paliva pomaly zastavovalo, euforickí ateisti si ani nevšimli, že sa im priamo pred očami rodí nový náboženský kult. Teda presnejšie, akási ideologická mutácia zaplňajúca prázdne miesto, ktoré ostalo v ľuďoch, pre ktorých je prirodzené veriť v niečo vyššie. Až teraz skutočne zažívame, čo presne znamená život v spoločnosti bez náboženstva. Doslova žijeme v post-post-náboženskej dobe. Po chvíli premýšľania je jasné, prečo ľudia potrebovali k racionalite a rozumu niečo navyše. Veda a rozum totiž nedokáže odpovedať na všetko. Veda vám síce povie, ako upraviť DNA vášho domáceho papagája tak, aby vám bol každé ráno kognitívne schopný zarecitovať úryvok Danteho Božskej komédie, no nepovie vám, či je to morálne správne, či by ste sa o tohto svojho papagája nemali náhodou podeliť, alebo či ste ho nemali namiesto Božskej komédie naučiť napríklad Sládkovičovú Marínu. Skrátka, veda veci opisuje, no nehovorí, ako s týmito poznatkami narábať. Na to má ľudstvo náboženstvo a filozofiu. Preto vtedy, keď zmizlo náboženstvo, si ľudia začali hľadať náhradu. To, čo ľudia uctievajú v súčasnosti, sa dá označiť ako akási neuhasiteľná túžba po nedosiahnuteľnom stave totálnej sociálnej spravodlivosti. Úspechy všetkých majú byť rovnaké. Spoločnosť sa musí zbaviť všetkých sociálnych konštruktov a musíme dosiahnuť štádium prekrásneho nového sveta, v ktorom budú všetci utláčatelia potrestaní a utláčaní budú mávajúc dúhovými vlajočkami tancovať okolo plameňa spaľujúceho predpotopné spoločenské normy, ktoré ľuďom kázali totálne šialenie
vzdialenosti, ako napríklad to, že pohlavie existuje, že ľudský život má hodnotu, alebo že iba úsilie človeku prinesie blahobyt. Dosiahneme stav tolerancie voči všetkému, dobrému aj zlému. Vlastne aj tieto pojmy sú už predpotopné, nič objektívne dobré a zlé predsa neexistuje. Jediným, kto nebude tolerovaný, budú tí, ktorí sa nám vzoprú. Tolerancia totiž neznamená to, že svoj názor môže prejaviť každý, to je bigotná a zastaraná predstava. V súčasnom progresívnom svete tolerancia znamená to, že nás necháte robiť to, čo chceme a budete ticho. Súčasné progresívne ťaženie niekedy vyzerá absurdne horlivo. Prečo je nutné pozbaviť zamestnania niekoho, kto buď prejaví svoj nesúhlas s vami, alebo svoj súhlas nevyjadruje dostatočne horlivo? Prečo je potrebné neustále vyznávať hriechy svojich predkov a recitovať litánie ku skazenému srdcu západnej civilizácie? Prečo je vyžadované, aby ste symbol duhy implementovali ešte aj do detských televíznych programov? Odpoveď je jasná. Progresivizmus je náboženstvo. A progresívci k nemu pristupujú rovnako, ako radikálni moslimovia pristupujú k pravu šaria. Čiže fanaticky. Na to, aby sme videli, že progresivizmus spĺňa parametre náboženstva, si predstavme analógiu progresivizmu a katolicizmu. Katolícka cirkev má svoje rituály. Človek je na začiatku svojho života pokrstený, jeho romantický vzťah je požehnaný v kostole a v náboženskom duchu sa nesie aj jeho posledná rozlúčka so svetom. Progresívne zmýšľajúci ľudia takisto dodržiavajú množstvo rituálov. Pride Month, teda mesiac Pride, ktorým je jún, je veľkými korporáciami očakávaný a oslavovaný viac ako Vianoce. Dúhové pochody sa stali plnohodnotným sviatkom. Divák si už ani nemôže pozrieť väčší futbalový zápas bez toho, aby na začiatku nebol vystavený gestu, ktorému má pripomínať, že jeho blahobyt je nezaslúžený a nadobudnutý na účet niekoho iného. Bieli aktivisti s náboženskou bázňou horlivo odprosujú čiernych ľudí za chyby svojich predkov. Katolícka cirkev má silnú symboliku. Či už je to kríž, ryba, ktorou sa identifikovali kresťania v prvých storočiach po Kristovi, či kľúč, ktorým katolíci odkazujú na pápežského námestníka Ježiša Krista, je katolicizmus presiaknutý množstvom symbolov, ktoré neustále odkazujú na učenie cirkvi. Podobne je na tom progresivizmus. Pozdvihnutá pesť, symbol dúhy, či množstvo iných farebných kombinácií vyjadrujúcich rozličné sexuality, ktorých štúdiu sa nevenuje nikto, kto si váži svoj čas a psychické zdravie, sú skrátka všade. Pokiaľ by bol na futbalových štadiónoch takmer všade vystavený obrovský kríž, povedali by ste si, že je vlastník klubu asi nejaký horlivý kresťan. Všade prítomné symboly dúhy svedčia o podobnom náboženskom zápale, o zápale progresivizmu. Svetcov ako George Floyd snáď ani nemusím spomínať. Kresťania očakávajú koniec sveta, ktorý skončí zle pre tých, ktorí si nebudú dostatočne ctiť Boha. Progresívci už približne od 70. rokov minulého storočia očakávajú klimatickú katastrofu, ktorá skončí zle pre tých, ktorí svoj hlas nedajú ľavicovým politikom, ktorí nás zvýšením daní a zavedením regulácií zachránia ako švihom čarovného prútika. Progresívci zároveň horlivo udržiavajú hon na čarodejnice. Ktokoľvek, kto sa odchýli od správnej, progresívnej myšlienkovej línie, je podozrivý a musí byť ostrakizovaný. Bože chráň, aby niekto i čo len prejavil iný názor. Takémuto človeku reálne v západných krajinách hrozí vyštvanie zo zamestnania či iné postihy. Možno vám to príde vzdialené, no už aj v bratislavských korporátoch zamestnanci postupujú tréningy diverzity a iné šialenosti, na ktorých sme sa zatiaľ len smiali v satirických televíznych seriáloch. Ozaj, keď už sme spomenuli toho Dawkinsa, stojí za to poznamenať, že v roku 2021 prišiel o svoje ocenenie humanista roka 1996. Na Twitteri si totiž dovolil diskutovať o transgender ideológii. Ani ju nespochybnil, len vyzýval na diskusiu. Ani ospravedlnenie nepomohlo, ocenenie mu bolo odobrané. Jedna z najhorších vecí na tom celom je, že si progresívci svoje náboženské nadšenie neuvedomujú. Ako napísal J.K. Chesterton, monumentálny katolícky mysliteľ, zvláštnym na skepse súčasného sveta je predovšetkým jeho nevedomý dogmatizmus. Pri Chestertonovi ešte zostaneme a zo súčasnej progresívnej dystopie sa presunieme do sveta starého zákona. Vo svojom diele Večný človek Chesterton opisuje veľkú zásluhu Židov, za ktorú by im obzvlášť kresťania mali byť obzvlášť vďační. Monoteizmus, teda vyznávanie iba jedného boha. Podľa Chestertona boli na svojom počiatku všetky náboženstvá prirodzene monoteistické. Politeistickými, teda uznávajúcimi viacerých bohov, sa údajne stali až tak, že začali byť príliš tolerantnými k iným kultúram a prevzali ich bohu, ktorých si skrátka pripojili k svojmu pôvodnému bohu.
Židia boli ostatnými kultúrami vnímaní ako uzatvorení a netolerantní, pretože si stále ctili iba jedného boha. Bola to ale práve táto uzatvorenosť a moderným jazykom povedané bigotnosť, čo umožnilo to, aby na prelome ér mohli kresťania nadviazať na judaizmus. Za súčasné západné vnímanie náboženstva teda vďačíme judaistickej bigotnosti. Čo sa to ale v poslednom čase stalo s niektorými kresťanmi? Počas festivalu Pride sa pod záštitou niektorých evanjelických a husitských kňazov v Bratislave konala ekumenická bohoslužba. Politici, ktorí sa označujú za kresťanov, bojujú za interrupcie. Množstvo kostolov v USA sa pripojilo k podpore socialistických hnutí ako Black Lives Matter a v Nemecku na kostoloch visia dúhové vlajky. Toto nevyzerá ako monoteizmus. Kresťanstvo pritom od veriacich vyžaduje, aby mu odovzdali celý svoj život. Veriaci nepovie, vyznávam kresťanstvo, ale som kresťan. Jeho viera sa stane niečím, čo sa dá označiť ako sine qua non jeho existencie, nie ďalším z množstva jeho záľub. Niektorým súčasným kresťanom sa teda stáva to, čo sa stávalo prvým monoteistom. K svojmu bohu priberú ďalšieho, čím sa výsadné postavenie toho prvého boha ruší. Z boha s veľkým B sa stáva boh s malým B. Zo všetkých kresťanských denominácií voči tejto premene vyzerá byť, chvala Bohu, najodolnejšou katolícka cirkev. Dobre, môžeme sa pýtať, koho teda progresívci vlastne uctievajú. Už sme si vymenovali ich symboly, rituály a apokalypsu. Čo je teda ich bohom? Neviem, či dokážem poskytnúť úplne komplexnú odpoveď, ale v progresívnom svetonázore vnímam dvoch výrazných bohov. Človeka samotného a štát. Progresívny človek rozhoduje o všetkom. Rozhoduje o tom, koho smie milovať. Rozhoduje o tom, aké pohlavie má. Rozhoduje o tom, ako podľa svojich utopistických predstáv reorganizuje spoločenské zriadenie. Racionalita, ktorú po páde tradičných náboženstiev očakávali Richard Dawkins a jemu podobný, zmizla. Progresívci totiž prišli na to, že je, podobne ako ostatné hodnoty, príliš obmedzujúca. Základná biológia je úplne ignorovaná. Matematika je zavrhovaná ako rasistický beložský vynález. Mierou všetkých vecí je subjektívne vnímanie reality človekom. A ozaj, keď sme v zápale morálneho relativizmu zavrhli všetky tradičné hodnoty, prečo by to mala byť práve racionalita, čo si udrží piedestál neustále uznávanej hodnoty? Prečo by nemohla byť takisto zrelativizovaná? Štát je pre progresívcov takisto božstvom. Nie je náhoda, že tí najprogresívnejšie zmýšľajúci ľudia podporujú silné sociálne programy, zvyšovanie daní a zväčšovanie štátneho aparátu. Ako v roku 2010 v knihe Hnev proti Bohu uviedol novinár Peter Hitchens, história nám už viackrát ukázala, že sa úlohy Boha v úplne sekulárnej spoločnosti vždy vďačne chopí štát. Ako príklad uvádza Čínu či Sovietsky zväz. Pokiaľ je sloboda niečo, čo človeku nie je dané zhora a ide o čistý sociálny konštrukt vytvorený človekom, prečo by ju človek nemohol aj odstrániť? Otázkou, ktorá sa počas uvažovania o súčasnom progresívnom náboženskom zápale natíska na jazyk, sú dve prosté slová. Čo teraz? Možno sklamem všetkých, ktorí teraz očakávajú nejaké monumentálne morálne ponaučenie, ale priznám, že neviem. Iba tuším. Necítim sa dostatočne skúsene ani morálne oprávnene na to, aby som nad celým západom po obžalobe vyniesol aj rozsudok. Tuším ale, že pokiaľ mám nejaké náboženské presvedčenie, spoiler, mám, musím ho bez nejakých heretických prímesí poctivo vyznávať v prvom rade ja. Začnem od seba a budem sa o mojom náboženstve neustále vzdelávať. Budem sa snažiť lepšie ho pochopiť a v mojej vlastnej mysli ho ochraňovať pred politeistickými ohrozeniami. Veď už prvým božím prikázaním v starom zákone je to, aby človek nemal iných bohov okrem neho. Držte mi prosím palce. Pokiaľ sa rozhodnete robiť niečo podobné, vedzte, že budem držať palce a ja vám. Ohľadom plodov takéhoto prístupu som vysoko optimistický. Pokiaľ sa vám toto video páčilo a ste na tomto kanále noví, prosím, dajte mu odber, aby vám neušli žiadne ďalšie videá. Vopred ďakujem.